Ako mladý zdravý chlapec som mal rád pohyb a šport. Keď som mal 15 rokov, ma začala bolieť noha, ale nikto netušil, že to bude nádor. Lebo som stratil nohu, tak som si povedal, že nikdy nebudem hrať futbal a neviem, čo ma ešte vtedy napadalo, tak s tým futbalom určite, to bol jeden z tých myšlenek, to asi každého chlapa mladého napadne. A podobne, tak čo sa týka pohybu, bolo to tak veľmi zvláštne, že máš protézu, pak som si povedal, to možno to nebude tak špatné. Tak no, som sa zaujímal, jak to majú iní podobní ľudia a že to tak všechno možný dá. Tak som zisťoval aj sám od seba a niečo hľadal, čo všetko sa dá. Dá sa hodne. Pár mesiacov po liečbe som sa začal venovať plávaniu a to ma práve najviac nakoplo. Vodné prostredie som mal rád od malička, ale závodenie predo mnou otvorili úplne nové dvere. Cítil som sa aktívnejší než s dvoma nohami. Hneď ako som začal plávať pod vedením, som vedel, že sa tomu budem venovať dlho, pretekať. Extrémne napumpovaný motiváciou som si na druhej strane netušil, že sa na mojej ďalšej ceste môže niečo pokaziť. Ja som začal cítiť prvé príznaky svojich zdravotných problémov, sa mi veľmi darilo v plávaní, ale pri príprave mi úplne chýbala aktívna regenerácia. Bolové rameno som príliš dlho silil. Okrem ramene som si postupne zaťažil aj lopatku, neskôr to prešlo aj do lakte, zápestia, nesprávny pohyb udelal svoje. Prijať, že mám väčší problém, bolo veľmi ťažké. Ťažšie než keď mi amputovali nohu. Je to takové troška iné, než treba masáž, když si dá človek dobrú masáž, to je tiež super, to už človek cíti počas masáže alebo hneď po masáži, ale táhle terapia u mňa to tak funguje nejak, že jo, je to príjemné všechno, ale že treba to vnímať potom po čase, že ešte v tej dne začnem niečo dělat, iné aktivity a pak cítim, že jo, lepšie sa cítim fyzicky a že to není takový nával, uvolnění, ale zároveň je to takový, že to pomáhá. Se vygrával nejako fyzicky. To je podľa mňa najlepšie, čo môže byť. Takže je to vlastne, to je takové celkové čosi. Jo, snažím sa, no. Že sa snažím, trénovať, aby som bol vyrovnaný. Mojím cieľom je sa kvalifikovať minimálne na majstrovstvá Európy, zaplávať 400 metrov kráľ hlboko pod 5 minút, potom 100 metrov kráľ za cca 1 minúta 3 sekundy a na 100 metrov znak za 1 minúta 10 sekúnd. Keby mi to nevyšlo, tak sportovať budem naďalej pre radosť a plávanie bude naďalej mojou srdcovou záležitosťou. Zlepšuje sa fyzická stránka hlavne a pak človek sa môže víc hýbať a jedno s druhým. Pak človek vníma seba víc a pak sa môže človek ve športe zlepšovať celkovo. Takže je to dobré. Tak sa práve super, ľahko. Človek klouzá po